Dobrý deň, vážení Sirčania žijúci na Slovensku, priatelia mieru. Vítam vás na tomto verejnom zhromaždení, ktoré zorganizovala sýrska komunita na Slovensku ako výraz poďakovania za zásah Ruskej federácii v Sýrskej arabskej republike proti teroristom z Islamského štátu. Na úvod by som chcel odovzdať slovo Alimu Asadovi. Mnohí z vás, ktorí tu stojíte, ho poznáte. Ale vidím tu aj nejaké nové tváre, takže tak krátkosti Ali ho predstavím. Ali žije už niekoľko rokov na Slovensku, je predsedom slovenskej pobočky Národného zväzu sýrskych študentov. A mnohí to z vás viete, ale Ali takisto má rodinu v Sýrii, často tam chodí, nedávno sa z tejto krajiny vrátil. A preto si myslím, že jeho vystúpenie bude veľmi hodnotné a prínosné. Dobrý deň, vážení priatelia. Chcel prvý poďakovať vás všetky, prišli, aby poďakovať ruskú armádu, Vladimír Putina, celý ľudom občanov ruskú armádu, ktorí oni podporili bojovať terorizmus u nás v Sýrii. Nie len v Sýrii, ale aj všetky celý sveta. Dnes Sýrsky zväzu, Sýrsky dneska, ako celý svet dneska majú manifestáciu podpory Rusko bojového terorizmu v Sýrii. Niekoľko štátov o celý sveta dneska manifestujú podporili ruskú armádu je v Sýrii. Vítaj vás dnes pri ambasádu Rusku. Oslavujeme podporu Rusku v Sýrii. Ďakujem.